Tak ahojte všetci, ja vás zdravím pri mojom ďalšom novom videjku. Zdravím všetkých hubárov, hubárky a všetkých ľudí, ktorí milujete les a prírodu. Ako už ste zvyknutí, tak opäť som samozrejme v lese, kde sa nachádzam na svojom prvom mieste, kde sa pôjdem poprezerať, pôjdem popozerať tie jesenné dubačiky a chcem pozrieť aj Václavky, či už nebudú, respektíve Michalky, alebo všade to voláte nejako inak. Tak pozrieme aj tie, lebo podľa mňa už by mohli byť. A mám tu ešte fotopastu za sebou, konečne. Takže pôjdeme do toho kopca a skúsime si tam dať pri tie nory fotopastu. Uvidíme, či tam, čo tam vlastne chodí, teda nech sa presvedčíme. Ja dúfam, že keď niekto pôjde okolo, takže bude taký a že ju nezoberie tú fotopastu. No a každopádne máme celkom pekne, ale je chladno, je zima a ja si to tu idem popozerať ako vždy a uvidíme, či už tie jesenné na nás vyskočia alebo stále nie. Cítim ináč takú hubovú vôňu, takže prejdem tu samozrejme toto celé. Som rád ináč, že nám dnes neprší a pomaličky nám vychádza aj slnko. Máme okolo 10 hodín ráno a postupne si prejdeme všetky tieto miesta, ktoré už v podstate poznáte, ale viete, že ja vás musím informovať, ako to tu vyzerá, tak sám som zvedavý a som zvedavý, či už tu niečo nájdem alebo nie. Tak držte palce. Na poslednom videjku ste mohli vidieť, že keď som tu bol, teda nebol som na tomto mieste, bol som iba na tom poslednom a predposlednom. Mohli ste vidieť, že naozaj lialo, pršalo, takže som to prešiel tak v rýchlosti, na tomto mieste som aj nebol. No a keď napršalo, tak potom bolo teplo dosť cez týždeň a myslím si, že ešte raz alebo dvakrát znova pršalo. Tak preto som sa rozhodol to samozrejme ísť aj dnes pozrieť. A uvidíme, uvidíme. No každopádne som zvedavý aj na tie Václavky, či budú, nebudú. Skúsim pozrieť nejaké. Tak uvidíme. Ináč čo sa týka jelenej ruje, tak si myslím, že tento rok je úplne slabá oproti minulému, pretože chodíme, beháme aj s chalanmi a síce ručia, ale o mnoho menej ako minulý rok a úplne neskoro, buď neskoro v noci alebo úplne skoro ráno, aj to není také časté. A naposledy keď sme boli sme v noci pozorovať zver a išli sme samozrejme úplne potichučky jedno s druhým a strašne veľa zverí sme videli, ale jelenia sme počuli iba jedného. Niečo mi tu beha. No a jelenia sme počuli iba jedného, aj to bolo také rúčanie, že zarúčala za 10 minút znova a také no. Takže úplne taká, úplne bieda, lebo oproti minulému roku už o 6:30, dajme tomu, som ich videl a chodili na to isté miesto stále rúčavať a tak. A teraz úplne fakt, že skoro nikde. Aspoň teda tuto u nás, no ja netvrdím, že všade, ale tuto u nás úplná bieda. Takže snažíme sa získať aj nejaké zábery, kde si čosi, ale moc sa nedarí. Máme čosi, ale úplná slabota. Ja som točil aj videjko, keď sme boli v noci v tom lese, ale ešte uvidím, či to vydám alebo nevydám, či sa mi to oplatí, lebo samozrejme bol spln. Všetko sme mali krásne osvietené, ale bohužiaľ tá kamera aj tak zachytí iba tmu. takže neviem, no. Mám nejaké videjko natočené, ale či ho dám, nedám, uvidím. No, čo sa tu takto pozerám, prešiel som tu už asi polovičku tohto lesíka a zatiaľ absolútne nič. Tak uvidíme, či niečo nebude tuto dole. Dívajte sa ľudia tuto, už som si myslel, že to je dubák s takou krásnou tmavou hnedou hlavičkou, ale bohužiaľ to dubák nie je. Tu nám môžete vidieť, že jelenky rastú stále, ale my chceme konečne nájsť tie jesenné dubáčiky. Dívajte sa. Úplne to vyzerá ako dubák a opäť to dubák nie je.
Tak ľudia, už ma čaká tento opäť prudký kopec, kde si dáme fotopascu a tuto vidím takto na zemi takéto pekné maskovanie, tak to si zoberiem so sebou. Nech tú fotopascu trošku zamaskujem. Ja som sám zvedavý, či budú tie nory stále vyhrábané, že či tam chodia. Tak som zvedavý na to. Ľudia, huby zatiaľ žiadne. Zatiaľ žiadne. Ale chcem pozrieť aj tie Václavky. Bol by som rád, keby že boli. Václavky sú tiež výborné huby. Do polievky perfektné. Ja mám rád ináč všetky huby, všetky druhý hub. Ja tam nevidím nejaký špeciálny rozdiel, samozrejme, hej. Je tam nejaký minimálny rozdiel v chuti, ale ináč mi nevadia vôbec žiadne. Takže zjem hociakú, samozrejme, jedle. Nič, za chvíľku budem pri tých norách. Som zvedavý, ako to tam vyzerá. Tak už sa tu nachádzam a ako môžete vidieť, tak krásne vyhrabané. Takže chodia sem stále. Chodia sem stále a čo sa dívam, tak táto tu. A vidíte, tu už je kopa listia. Táto už není tak vyhrabaná. Ale hen tá vzadu je. A táto tiež není už. Ale do tejto spodnej chodia. Takže idem tu nastaviť tú fotopascu konečne. Konečne som na ňu nezabudol a som zvedavý, či to časí bude. Idem to nastaviť. Fotopascu máme nastavenú. Dal som mu na tú noru, na tú dieru. Takže mala by zaberať tento vrch. Nedal som to, akože za mňa by bolo lepšie, keby to je nasmerované takto hore, že je vidieť celá tá hora, ale však ide nám o to, čo chodí do tej nory. Tak som fakt zvedavý. Ale ináč je tu celkom, sú fakt pekné miesta, že by som mohol dať aj týmto smerom a krásne mi to tu zaberá celú časť tohto lesa. No uvidím, prídem sem za pár dní to skontrolovať a som zvedavý. Som naozaj zvedavý. A teraz sa dívam ináč. Sledujte, ty kokso, ono to chodí aj sem. Túto noru som si nevšimol. No nič, necháme to hen tak. Uvidíme, lebo hen tá nora, čo je nižšie, tak tam mi príde, že je taká čerstvá. A sám som zvedavý. No a tuto máme prvú bedlu vysokú, alebo jedlu bedlu. V tomto kopci som mu teda nečakal. Ale je tu, už je taká stará, malička. Ale je to bedlička. Ty kokso. Šlapem do toho kopca. Toto ja nechápem. Nechápem, prečo ma to tu vždy takto zmôže. Minulý víkend som bol na Vápči, čo je v Hornej Porube. Tam som mal pocit, že som ten kopec, čo je o mnoho prudší, ako tento, alebo skôr sú tam stále nejaké stupáky, tak mám pocit, že som to dal lepšie ako tento jeden taký najprudší kopec, čo tu máme. A človek by povedal, že keď často chodí do lesa, že behá tie kopce, takže bude mať ako takú kondičku, ale normálne tomu neverím. Fuj. Už som skoro na vrchu. Ešte pár metrov. Dúfam, že tu nájdeme už nejaké hríby. Môžete mi napísať do komentárov, ako to vyzerá vo vašich krajoch, okresoch. Ja chodím vždy len túto. Túto u nás. A či už niečo ide a či idú hlavne tie Václavky, by ma zaujímalo. Lebo akože za mňa si
si myslím, že už by mali ísť. Dobre, ešte 20 metrov a sme tam na mojom obľúbenom polienku. Tak konečne tu sedím. Toto polienko kvázi je tu už pár rokov a vždy keď vidím tento kopec, tak vždy tu na ňom sedávam. Tak dúfam, že tu vydrží čo najviac a normálne rozmýšľam do budúcna, že by som si normálne, že by som tu spravil nejakú lavičku, takú menšiu, samozrejme nič špeciálne, ale iba takú, lebo proste chodím sem, ja neviem, tisíckrát si tu vždy sadnem, tak som fakt rozmýšľal, že by som tu urobil takú drevenú lavičku, nejakú takú moju oddychovú zónu. Mal by som niečo také poriešiť, veru. Aj bože. A fakt je celkom zima dneska. By som ani nepovedal. Ľudia, viete čo je sranda, že už dlhšiu dobu som tu nevidel žiadnu zver. Absolútne žiadnu, chodím tadiaľto. Tuto väčšinou mávajú na tomto kopci taký najväčší kľud a cez zimu tu bývajú. Býva tu vysoká hlavne. Ale takto čo chodím, už nechodí ani toľko hubárov. Už nebývajú dole pri dedine ani nejaké auta. Ale vôbec nestretávam žiadnu zver. Čo mi je divné trošku. Ale je vidieť asi, že tu žije tým nočným životom. Pretože hovorím, keď som bol predčerom, alebo včera predčerom v tom lese v noci, keď bol ten spln, to nepotrebujete ani baterku, nič. To je neopísateľný, nádherný pocit, keď ste tam. A toľko zverí som videl, tí kokso, takých diviakov, úplne bomby, šupy veľké. Pekne bežali cez lúku, krásne ich bolo vidno. Potom jeleň, ako si sedel na lúke. Sedel, ležal na lúke a tam, čo si robil s parohmi, tak som ho tam sledoval asi dobrých 20-25 minút. Potom odišiel do lesa. Líšky, srncov, srny, všetko možné. Takže je to úžasný pocit, fakt. Ale takto cez deň už ako si není vidno. Minulý týždeň, keď som tu bol, tak som počul ručať jelenia. To bude na tom ďalšom mieste, čo pôjdem teraz za chvíľu, keď tu toto pobieham. A to bolo počuť tam pod kopcom, ale tiež rúčal tak raz za 5 minút. Tak uvidím, no snáď sa niečo podarí aj uvidieť dnes. Ale my sme tu predovšetkým hlavne kvôli hubám. Takže dúfam, že uvidím čo najviac tých hub. Tak si to tu takto chodím. A po hubách ani stopy. Akurát čo tu je, tak to sú pavúčiny. Skúsim vyjsť tuto hore. A ísť takto po tom kraji. Ale nevyzerá to dobre zatiaľ. Vôbec. To stále nevyzerá dobre. To som si myslel, že keď popršalo, bolo teplo. Takže sa po týždni niečo ukáže. Ale ukázali sa akurát tak nové pavučiny. A zatiaľ stále nič, ale ja stále hovorím, že ide o to, že každý ten týždeň sa aspoň prejdem. Keď nič nenájdem, tak buď môžem niečo uvidieť, nejakú zver, alebo proste sa prejdem. Chcel som si zobrať ináč aj menší košík, ale neviem, kde som ho dal. Takže tu mám tento veľký. Ja som si kúpil 3 košíky, veľký, taký stredný a malý. A tento veľký oficiálne mal byť na bedle, aby sa mi nepolámali. A po prípade, keby bolo veľa dubákov, ten stredný bol učený na dubáky a na iné huby. A ten malý, najmenší taký, že
že keď nedávam tomu veľkú šancu. Takže idem iba skontrolovať miesta, tak si ho zoberiem keby náhodou. Ale vidíte, vôbec nič tu nie je. Som zavý ešte na tie ďalšie dve miesta. Pozriem nejaké pníky a tie Václavky. Ale na to mám ináč také miesta. Takže rozmýšľam, že keď pôjdem naspäť úplne, tak v takej nižšej polohe, tak tam chodievam na Václavky a pôjdem sa tam ešte asi pozrieť. Počujem tu stále niečo praskať. Tuto vyššie. Tak to teraz na chvíľku vypnem a pôjdem úplne potichu, či náhodou tu niečo nevíde. Tu na nado mnou je ďateľ. Lesík krásny, slnko nám tu svieti. Ale čo tie hríby, hríbiky. Tuto je celkom aj sucho. To sa tak dívam teraz. Ináč mňa ešte napadlo, že by som mohol ísť vlastne. Mohol by som ísť v týždni. Že nepôjdem cez víkend, ale v týždni. A pôjdem pozrieť tú druhú stranu. Lebo tá je trošku nižšie položená. A vlastne to chodievam pozerať tiež. A keď nejdu túto na tejto strane, tak chodím pozerať tú druhú stranu, kde vlastne chodí veľa ľudí síce, ale teraz by tam podľa mňa nikto nemusel byť ani. Takže v týždni dúfam, že sa podarí a že pôjdem pozrieť tú druhú stranu. Ja som tam bol však tento rok a je to tam celé vyjazdené od traktorov, keď ťahajú drevo a podobne. Takže úplne ma to sklamalo, pretože tam, kde rastávali dubáky, tak úplne už to tam je zničené. Ale ako počul som, že tie letné to tam aj tak ľudia nachádzali, tam približne v tom okolí, tak teoreticky by som tam mohol ísť pozrieť. Inak ľudia, len tak medzi rečou, kým prídem na to miesto, čo hovoríte na voľby? Včera boli voľby, dnes sú oficiálne výsledky. Vyhral to Fico, Smer. A tak si myslím, že konečne sa začne pracovať na tej diaľnici do Košic. A od dnes sa budeme mať lepšie na Slovensku. Či nie? Ja som bol voliť. Je to každého občianska povinnosť. Aj keď dobre vieme, že každý to tam je z týchto strán, tak to nikdy nebude boh vie čo. Ale tak vždy treba ísť voliť aspoň niekoho, lebo už som videl pár ľudí aj na Facebooku, ktorí komentovali, že to vyhral Fico, blablabla, ale že voliť neboli a že preto ani voliť nepôjdu. A možno, že práve kvôli týmto ľuďom, čo voliť neišli, tak to ten Fico vyhral napríklad. Takže za mňa každý jeden hlas je dôležitý a preto treba aj vždy voliť, aj keď už len nejaké menšie zlo napríklad pre vás alebo konkrétnu nejakú stranu podporiť, kľudne aj tie strany, čo majú malo percent, ale je dôležité, aby tam ten hlas bol. Ja sa k politike vyjadrovať nebudem, moje videá sú není na to určené. Ale len takto, aby reč nestala, kým prídem na to svoje miesto, tak ma to tak napadlo. No dobre, ja už sa blížim k tomu môjmu miestu, politiku nechajme politikou a
uvidíme, či tam niečo bude. Tak už sa konečne nachádzam na tomto mieste, kde sa celkom darilo tento rok, musím povedať. Boli tu krásne dubáky letné. Ale samozrejme čakáme ešte na jesenné. Verím, že to príde, aj keď momentálne, čo tu chodím pár minút, tak ani najmenší náznak zatiaľ. Vyzerá to tu asi presne tak ako minulý týždeň. Musím si pozrieť videjka z predminulých rokov, lebo som si nepozeral, že kedy išli tie prvé jesenné dubáky. Nemám tu pri sebe ani telefón, ináč by som si to pozrel. Len tak zo srandy, že či mám ešte čas, alebo či už dávno tu mali byť. Telefón som si nechal doma. Absolútne ani stopa. Akože podmienky, no. Podmienky sú také aktuálne, že je dosť chladno, podľa mňa. Dosť chladno, tuto to vyzerá byť ešte celkom také suché, ale zase tu je to také viacej otvorené, že oveľa vyššie tej vody sem pustí. Čo je na jednu stranu dobré, a na druhej stranu tu svieti aj vyššie slnka, tým pádom to rýchlejšie uschne a potom to tu tak vyzerá, ako keby to tu je suché, ale popri tom keď zahrábete, tak vidíte, že to je mokré. A samozrejme, však aj keď som tu bol naposledy, tak jasné, že tie stromy zachytávajú, ale pršalo tu dosť. A dnes síce neprší, ale je chladno. A ja tu nič nevidím. Čo teraz ľudia, čo teraz? Vidíte aspoň aktuálne info, no. Viete dobre, že nevždy sa nejaké dubáky nájdu. Na minulom videjku mi písala jedna pani, že video úplne o ničom. Hovorím, však môže byť, je to váš názor. Som jej napísal, že ďakujem za názor. Ale jednoducho, každý by chcel vždy len to najlepšie, ale bohužiaľ, ja to video musím točiť tak, či tak, pretože nikdy neviem, či nájdem, nenájdem. Takže musím natočiť tak, či tak. Samozrejme, keby sem idem 5 krát po sebe a 5 krát tu nič nenájdem, tak jasné, že už by som to video asi nevydal, lebo to už by bolo akože moc, ale bohužiaľ, no. Kto chce, sa pozrie, kto nechce, sa nepozrie. Kto chce, to okomentuje, kľudne aj negatívne. Bohužiaľ, niektorí ste napríklad radi, píšete tam fakt krásne, perfektné komentáre. A ja som rozmýšľal, že by som sa nejakým spôsobom, chcel som spraviť nejakú súťaž, ale potom ma napadlo, že sú ľudia na mojom kanáli, ktorí fakt komentujú pomaly každé video a niektorí naozaj komentujete krásnymi, pozbudivými komentármi. Tak som rozmýšľal, že by som si jedného z vás vybral a nejako sa mu odvďačil, že niečo vymyslím a potom len tak náhodne, nikomu nebudem nič hovoriť, len tak náhodne niekomu napíšem a dám mu nejaký darček, taký, aby bol spokojný za všetky tie zliadnutia, komentáre, podporu a podobne. Ja chodím do toho lesa, pretože ma to baví. Chodím na tie huby pravidelne. Robím tie videjka aj kvôli vám, aj kvôli informáciám pre vás. Či sú, nie sú. Napríklad veľa ľudí, mne píše veľa ľudí ohľadom hríbov a tak, dokonca niekto chce aj presné miesta, čo teda ja rozhodne určite nedávam. Ale napadlo ma ináč, že keby náhodou niekto chcel alebo niečo, ktorý nie ste odtiaľto samozrejme,
tak kľudne by som mohol dať také videjko s nejakým fanúšikom napríklad, aby som ho sem, keď budú huby, tak by som ho sem mohol zobrať. Nech si čo si nájde a tak celkovo by videl, ako to funguje, ako sa to točí a podobne. Takže od takéto niečo, ak by ste mali záujem, tak tiež ma napadlo, že by som si pár ľudí z vás mohol takto vybrať a mohli by ste sa aj so mnou takto prejsť, kto by chcel. Sice je to trošku makačka, ale zase pokiaľ tu budú tie hríby, tak o to lepšie. Je to síce makačka, ale stojí to za to. Ale vidíte sami, behám, absolútne nič zatiaľ momentálne. Keby aspoň tie Václavky, som zvedavý na to. To si musím tiež pozrieť. A tu je ona. Tu je tá jelenka opäť. Vidíte, keby to zbieram teraz. Ja som sa rozhodol, že od budúceho roka to budem zbierať. Tak teraz by som mohol mať prvé hríby už v košíku. Ale keby to bol aspoň nejaký náznak nejakého malého dubáčika. A aby som videl, že už to ide. Dnes mám trošku viac času, takže môžem sa tu na týchto miestach aj viac zdržať. A ešte aby som ukončil to, čo som vlastne začal. Čo mi tá pani tam písala, proste, že to je o ničom video. Tak jednoducho baví ma to točiť, nevždy sa nájde niečo. Kto chce si to pozrieť, kto nechce si to nepozrie proste. A jednoducho nemôžu byť stále videá iba také, že proste vždy niečo nájdem. Aj keby som točil najradšej také videá, aby to malo aj nejaký efekt. Ale jednoducho píšete mi aj taký, že ste radi, že sa takto so mnou kvázi prejdete po tom lese aj prostredníctvom tých videí. A to ma tiež teší. Čo sa týka odberateľov, tak už od minulého týždňa tuším pribudlo nejakých 60 nových ľudí. Tak za to som vám takisto naozaj úprimne veľmi vďačný. Chcel by som mať tých 10 000 odberov do konca roka, ale uvidíme, či to pôjde. Samozrejme budem rád, ak sa aspoň priblížime. Bude to pre mňa česť a veľká radosť. Pozrite sa na tento krásny bukový lesík. Dnes bude toto videjko trošku dlhšie podľa toho, čo sa dívam, pretože dávam také teraz dlhšie videá, že ich nestopujem, pretože sa s vami takto rozprávam, aj keď niekomu to môže vadiť, lebo už aj také komentáre som mal, že strašne veľa rozprávam, ale tak hovorím, ja si točím to, čo ma baví. Tu je ďalšia, tá jelenka. Keď sa to niekomu nepáči, tak samozrejme nikoho nenútim pozerať tie videá. Je to na každom z vás. Opúšťam toto svoje miesto. Pokračujem na ďalšie. Absolútne ani stopy po hubách. Takže uvidíme ešte tam na tom poslednom mieste pri tom bahnisku. A potom keď pôjdem naspäť, tak chcem pozrieť tie Václavky, či niekde nebudú. Toto videjko dnes bude síce dlhé, ale je to taký skôr taký lesný pokec. Takže aspoň keď už som niže našiel, tak aspoň si takto pokecáme. Kľudne mi ľudia ináč môžete písať aj rôzne otázky, čo by ste chceli vedieť, zodpovedať. Čo vás zaujíma, napríklad aj ohľadom videí, ohľadom nejakej kľudne, neviem, výbavy napríklad, ohľadom hocičoho. A ja vám rád na to budem odpovedať, spolupracovať. Tu máme ďalšiu bedlu krásnu, táto je celkom pekná. Ja už som sa dostal teraz na druhú stranu a pomaličky idem
tomu štvrtému miestu, akurát, že teraz idem trošku inou cestou, pretože chcem tuto pozrieť, tuto je kopu takých pňov, že či by tu náhodou neboli tie Václavky. No a ako som povedal, kľudne sa pýtajte na čokoľvek, na akékoľvek otázky, žiadnym spoluprácam sa nebránim absolútne. Budem len rád. A zase som tu čo si počul prebiehnúť. A tak. Napríklad sa mi ľúbia od vás aj všelijaké návrhy alebo námety na videá, ako napríklad naposledy od jednej pani, ktorá mi napísala, že či neviem náhodou, kde rastie čaga. A som si niečo o tom zisťoval, tak som na to natočil videjko, aspoň som sa prešiel, lebo ono to rastáva na brezách. Čiže ja poznám, kde sú brezy, kde je brezový haj. Tak som sa tam bol pozrieť, skontrolovať a celkom úplne super video, aj ma to bavilo. Bolo to niečo také, že idem točiť niečo iné proste, niečo hľadať a fakt, ako, fakt to bol veľmi dobrý námet na tú čagu. To neviete, čo to je náhodou, tak si dajte do Google, že čaga a tam budete mať všetko o tom popísané. Ale je to super vecička. Dokonca ani ja som o tom nevedel, až dokiaľ som si nezisťoval nejaké tie informácie. Kľudne si môžete pozrieť aj to videjko. Neviem, kedy to bolo približne, ale určite ho medzi videami nájdete, ako som bol hľadať čagu na brezách. Tí kokso ľudia, teraz som úplne zacítil jeleňov. Úplne neskutočne. Vôbec by som sa nečudoval, keby sú niekde tuto pod nami, niekde v tom kopci alebo pod tým kopcom. Ty vole, úplne ako keby pred chvíľkou stali na tomto mieste, kade idem. Inak toto je taký lesík, kde tiež rastávali dubáky. Ja si pamätám ešte asi 10 rokov dozadu, to bol tento les taký hustejší o mnoho, ale rastavalo tu kopec dubákov. Kopec. Nebolo to tu takéto teraz povyriezané, pretriedené, ale bolo to tu také tak nahusto. Spamätám, že tu sme chodevali odhentiaľ z dola a do tohoto kopca ešte fakt 10 rokov dozadu. A to tu bolo na každom kroku. Ja chodieval na huby, dá sa povedať, od malička. Potom samozrejme bol tam nejaký ten vek 16+, takže tu už ma huby nejako nezaujímali, ale skôr diskotéky, zabavy, ale však to každý si musí tým prejduť. A opäť som sa vrátil k tomu lesu, k tej prírode, k tým hubám. A človek sa mení, no. Každý človek sa môže zmeniť a radšej pôjdem takto do lesa ako niekde do krčmy, nie? Nehovorím, že raz za čas si treba aj vypiť, zresetovať trošku. Ale nie je to dobre zase každý deň napríklad. No. Tuto máme lesnú cestu. Prejdeme za tú lesnú cestu a hneď za tou lesnou cestou bude naše obľúbené
Bahnisko. Vidíte, voda tu je. Voda tu je, síce ubudla, vidíte, pokiaľ je to väčšinou býva až takto, až po tento pník, keď je veľa vody. Ale tak zase nejaké extrémy teraz neboli. Vidíte, že diviaci sem chodia pravidelne. Vidíte to podľa takýchto vyšúchaných stromov. Aj keď niekde nájdete v lese takýto strom od blata, tak na 90% je to od diviakov. Alebo teda od diviačej zvery. Ale samozrejme v takýchto bahniskách sa kúpú aj vysoká zver. Ale skôr tam uvidíte tých diviakov ako tých jeleňov. Ale tak to je tak ťažko povedať. No dobre, my sme tuto na tomto poslednom mieste. A nepôjdem už tade, kadiaľ som sem prišiel, ale celé si to zase pekne obídem, aby som pozrel ešte tie Václavky. Takže skúsim si ešte pozrieť nejaké miesta na tie Václavky a potom, keď tam nič nebude, tak ukončíme toto dnešné videjko, aj keď opäť pre niektorých nezaujímavé, ale pre mňa dobré, že som si takto prostredníctvom videa s vami pokecal. Kľudne môžete odpovedať, kľudne môžete dávať všelijaké návrhy. Ja sa rád prispôsobím. Tuto máme tiež taký malý brezový hajík ináč. No, či sa to dá nazvať hajíkom, neviem, ale je tu takých 10-15 kusov určite. No dobre, idem vypnúť kameru. Idem to tu pobehať a ideme ďalej. Tak ľudia, som si bol teraz vypiehnúť, pozrite svoje miesta. Vidíte, že opäť to bolo v takom kopci. Blížim sa už dole pomaličky. A bohužiaľ opäť musím povedať, že žiadne Václavky som na tých svojich miestach nevidel. A tým pádom by sme mohli tuto ukončiť aj toto dnešné videjko. Viem, že dnes to bol taký pokec. Našiel som dve bedle. Jelenky, takže pre tých, čo zbierate ešte bedle, by ste podľa mňa našli, lebo našiel som aj takú celkom peknú mladú. A treba sa ísť prejsť a uvidíte sami. No, každopádne, tuto v tomto kraji našom, respektíve v Ilavskom okrese, nič. Budeme musieť počkať ešte, ale myslím si, že každú chvíľu musia určite vybehnúť tie Václavky. Ja si pozriem aj tie videá z predošlých rokov, kedy približne už rastávali aj tie jesenné dubáky, aj tie Václavky a podobne. A dúfam, že na budúce to videjko už bude lepšie, zaujímavejšie aj pre vás. Ale každopádne som rád aj, že vás bavia aj takéto videjka, že si takto pokecáme. Kľudne sa môžete pýtať akékoľvek otázky. Na všetky komentáre, na všetky otázky odpoviem úplne bez problémov. Takže veľmi rád budem s vami takto komunikovať a budem rád, keď budeme aj takáto komunita medzi sebou. Môžete mi ináč písať aj do komunity na YouTube. Tam si dáte, ako je kolónka informácie, tak vedľa je, že komunita. A tam kľudne môžete písať. Tam vám dám aj nejaké otázky, všelijaké kvízy sa tam dajú robiť, tak vám tam niečo popridávam. No a samozrejme na Facebooku, na Instagrame môžete písať hocikedy, ako aj doteraz. Veľa z vás sa ma pýta napríklad na fotopasce, takže snažím sa, aj keď nemusím, ale snažím sa čo najviac pomôcť aj s fotopasami a s týmito ostatnými vecami, takže ja pokiaľ viem, tak vám poradím, nemám s tým najmenší problém. Ale nebudeme tu už ďalej nejako naťahovať, myslím si, že už je dnes dostatočné toto videjko dlhé. Ja vás pozdravujem všetkých, prajem vám krásny zvyšok dňa, ja som tu s vami ako vždy za každého počasia, vidíme sa pri ďalšom najnovšom videjku a samozrejme teším sa opäť na vás. A dúfam, že to videjko už bude aj s nejakými tými húbami. Takže vám ďakujem. Ahojte.